že mám aj také nožiky. Je vidno, že ja sa v kuchyni obracam, lebo aj také ostré nožiky mám, ako vidíte. Že sa mi to veľmi dobre krája. Ono mi všetko vyteče, no. Aha, tak to som troška, že... tak asi to už nebudem krájať, asi to už takto tam vyvrtknem. Takže je to plnená austrálska broskyňa. Preto je to austrálska broskyňa, toto dávam ako austrálska, nie broskyňa, nie je z Austrálie, ale preto, lebo budeme to náplňať makadovými orieškami. A tieto oriešky pochádzajú zo severojužnej Austrálie. Dosť široký pojem táto severojužná Austrália. Oni rastú v takých dažďových pralesoch, sú veľmi chutné a musím podotknúť, že to je prvé bio, čo som si kúpila v živote, lebo sa to kúpi len v bio-obchode, čo som nevedela, som musela zistiť na internete. Ale len strašne obsahujú, majú veľa omega-9, majú strašne veľa tukov, tak to ani nebudem hovoriť, ani tu vám radšej nepoviem. Perfektné. V nej pôjdu piškotky. Takto si dáme teraz oriešky, si tieto môžeme tam dať. Takýto tlčík mám, no je to síce troška na mäsko, ale neviem, ako to tam urobím. Asi to najprv by som si to mala asi tak spraviť, lebo to takto nespravím, či možno skúsim. To neurobím to tak. Takže takto. Musím troška stylu, som sa toho nebála. Klokan. Krycí názov pre slovenskú hovädziu sviečkovicu. Pre mňa je klokan úplne nejedlé stvorenie. Už len keď sa povie klokan, tak si predstavím zvieratko podobné psovi. Psovi?